do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they love. Na budúci rok. Čau, Red, máš sa? O, horšie sa nedá. Priletí Red. Au. Čak. Naučíme sa, ako ovládnuť svoj hnev pohybom. Oro, volavka, pav, bojovník, hora, strom, zajac, ryba, kobylka, holub. A samozrejme kaťací mostík. Fuj, bom! Občas, keď sa rozčúlim, tak zvyknem aj vybuchnúť. Prekvapko! A prepáč, žurko kas. A Leonard. Zdravíčko, ja som prasa. Čo je prasa? Neuveriteľné. Nefakčí, nefakčí. No, čo sa deje? Nefakčí. Toto sme stokrát nacvičovali. O, nie. Daj to sem. Oh. Vystúpim ešte raz. Angry Birds vo filme. Už čoskoro vo vašich kinách.